Toto je verš z Božieho slova, ktorý mnohí doslova zneužívajú, aby mohli pokračovať v tom, čo je často biblicky nesprávne. Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite, takým budete súdení. A akou mierou meriate, takou vám bude namerané. Božie slovo je pravdivé a ja na 100% s týmto veršom súhlasím. Len Boh môže súdiť. Lenže je tu jeden verš, ktorý môže rozprúdiť celkom zaujímavú debatu. Predtým, ako vám ten verš ukážem, napíšte mi do komentáru, či ste sa už niekedy vy, alebo ste počuli o niekom, kto sa ocitol v takejto situácii. Niekto z cirkvi, či už je to z tej, do ktorej chodíte vy, alebo z inej, urobil niečo, čo nie je veľmi biblické. Napríklad tá osoba niečo povedala, alebo zdieľala niečo online, čo je jednoducho proti Biblii. A ak niekto tej osobe niečo povie, alebo sa snaží napomenúť, obranný štít sa okamžite aktivuje a dostanete odpoveď. Iba Boh môže súdiť, alebo nesúďte, aby ste neboli súdení. OK, otázka ale znie, ak vidíme niečo, čo je nesprávne, máme podľa Biblii právo napomenúť alebo niečo povedať. A práve tu prichádza verš, ktorý môže rozprúdiť celkom zaujímavú debatu. Keby sa prehrešil tvoj brat, choď za ním a napomeň ho medzi 4 očami. Ak ťa poslúchne, získal si svojho brata. Ak ťa neposlúchne, vezmi so sebou ešte jedného alebo 2, aby každý výrok bol založený na výpovedi 2 alebo 3 svedkov. Ak by ani ich neposlúchol, povedz to cirkvi. Ak by neposlúchol ani cirkev, nech ti je ako pohan alebo mýtnik. Odpoveď je teda jasná. Áno, máme biblické právo na to, aby sme napomenuli blížneho. Dokonca je to naša povinnosť. A prečo tak hovorím? Lebo v knihe Jakubov list sa píše: a tak, kto vie dobre robiť a nerobí, má hriech. Čiže ak vidíš, že sa tvoj blížny utápa v hriechu a ty si jednoducho ticho, máš hriech. Poďme toto celé položiť do správneho kontextu. Je dôležité si uvedomiť rozdiel medzi napomenutím a súdením. Rozdiel medzi napomenutím a súdením brata v Biblii spočíva v úmysle a prístupe. Keď napomínaš brata, ide ti o jeho dobro. Chceš mu pomôcť vrátiť sa na správnu cestu. Robíš to s láskou a pokorou. Naopak, keď súdiš brata, často vychádzaš z pocitu nadradenosti alebo odsudzovania, pričom zabúdaš na svoje vlastné chyby. Ježiš nás varuje, aby sme neboli pokryteckí a nesúdili druhých prísne, ale najprv si uvedomili svoje vlastné nedostatky. Práve preto Ježiš povedal: alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, dovoľ, vyberiem ti smietku z oka, a pozri, v oku máš brvno, pokrytec, vyber najprv brvno z vlastného oka a potom uvidíš, ako vybrať smietku z oka svojho brata. Napomínanie vedie k uzdraveniu a zmiereniu, zatiaľ čo súdenie môže viesť k odsudzovaniu a rozdeleniu. Čiže celé je to o našom srdci. S akým srdcom prichádzame k bratovi? Pamätajme, Biblia hovorí, že Boh skúma srdcia a práve preto sa rád modlím nad svojim životom verš, ktorý sa modlil aj Dávid. Zakry si tvár pred mojimi hriechmi a zotri všetky moje viny. Stvor mi čisté srdce, Bože, obnov vo mne pevného ducha. Ak ti toto video nejakým spôsobom pomohlo, alebo si sa naučil niečo nové, daj nám prosím like. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista a nezabudnite, teda viera je z počutia, počutie však skrze Kristovo slovo.